Páno, futbal sa hraje nohami. Je to smutné, ale je pravdivé. Dneska, keď vyhráme, pijeme do rána. Ešte len prebehnú oslavy. Môj tip je, široké vyhraje 3-1. Môj tip je, široké prehraje 2-1. Podľa mňa vyrovnaný zápas 0-6. Túto reláciu vám prináša internetový obchod www.prevádzkareň.sk. www.prevádzkareň.sk. Všetko, čo potrebujete pod jednou strechou. S inou ligou sme sa tentokrát vybrali do obce Široké. Tá privítala hráčov z Gaboltova. Hostia si pred stretnutím celkom verili. Dúfam, že sa nám podarí tu zase vyhrať, lebo tu máme šťastie. Hej, odtiaľ to nosíme stále body, tak dúfajme, že dneska sa nám to podarí tiež. Tu sa tak dobre hrá, tu domáci púšťajú body. Oni majú dobré ihrisko a my keď máme dobré ihrisko, tak dobre hráme. Heh, tak na to sa radi pozrieme. No vyhrať chcú aj domáci. Však? No budeme sa snažiť. Ako? Ako? Tak dáme im viac golov ako oni nám vtedy. Pripravovali ste sa nejako špeciálne aj na inú ligu? No hej, pripravovali sme sa, ale keď ste mali prísť do Gaboltova, tak sme varili guláš, klobásy a vy nič. Nič ste neprinesli? No nedonesli sme, bo my to máme všetko... Čakám, odložené, že prídete. Aj, tak to je škoda, ale určite na guláš a klobásy do Gaboltova niekedy prídeme. Ale dobre, že sme prišli aj do Širokého, pretože tento areál si určite zaslúži pozornosť. Snažíme sa mať vždy čo najlepšie pripravené ihrisko, je tu zavlažovanie, umelé osvetlenie. Areál tu majú perfektný, by som povedal, že najlepší v tejto súťaži. Tak hádam, aj ten futbal bude perfektný. Poďme sa pozrieť na zápas 6. šarišskej ligy. Musíme ešte prezradiť, že domáci čakajú na víťazstvo približne 11 mesiacov. Aj preto favoritom boli hostia. Tým aj patril úvod. Už v prvej minúte sa do obrovskej šance dostal Michal Bajus, no z 11 metrov bránu netrafil. Treba povedať, že bol v obkľúčení obrancov, no aj napriek tomu takéto príležitosti treba dávať. Škoda toho. Na druhej strane podnikli rýchly protiútok aj domáci, no k zakončeniu nedošlo. Stále prebiehal iba úvod stretnutia, konkrétne druhá minúta, keď prišla dlhá lopta do 16-ky Gaboltova. Všetci počuli, to si pre ňu ide. Aj. Tak toto ti teda nevyšlo, kamoško. Výkrik dobrý, no dôraz žiadny. Patrik Rejták sa nezľakol, išiel zabojovať a vybojoval pre svoje mužstvo dôležitý gól a tiež vedenie. Hostia chceli rýchlo vyrovnať, len ako si to nešlo. Občas ich nepočúvali nohy. A občas dostali od súpera preplesk. Nepríjemné a hlavne boľavé. Na 2-0 mohol a hlavne mal zvýšiť Patrik Rejták. No z 5 metrov prestrelil. Faul sa nepískal, aj keď sa mal. A nepískal sa ani aut, aj keď sa zrejme tiež mal. Prihrávka však letela a letela. Hostujúci brankár ukázal, že občas vie aj vybehnúť. Zaskočený Gaboltov sa v útoku herne trápil. Nepomohla ani prebúdzacia facka. A obrana doslova horela. Prichádzalo jedno prečíslenie za druhým. Dokonca prišiel aj samostatný nájazd. Rútil sa doň Dávid Varga. Lopta však skončila iba na brvne. Aktívnejší domáci cítili šancu, no druhý gól nie a nie streliť. Toto faul nebol a toto bolo vysoké sebavedomie gólmana. Ten čelil iba takýmto strelám. Videli sme naozaj slušných hráčov, ktorí nefaulovali. Tomáš Mariňák si však za odhodenie lopty vyslúžil.
prísknutie do ucha. Na záver prvého polčasu prišlo ešte pozdravenie sa brankárov. Servus! Po 45 minútach bolo 1-0 pre domácich a poriadne dusno v hostujúcej šatni. Z čoho sme tu strany? Dobre, sa na vás nedá pozerať. Páňu, futbal sa hraje nohami a nie jazykom. V 15 minúte chodíš a rozkazuješ, že kto má ísť dole, kde, ten má hrať, ten má hrať. V prvom rade sa pozri na seba. Lebo keď je, že je na sliace, určite ideš dole na palčach. To ti hovorím, to garantujem. Obrana, katastrofa. Jašo. A nemôže im jeden chlapec utekať 5-krát sa na branu. V domácej šatni bolo o čosi príjemnejšie. Beháme. Nestíhame, nevládzeme, je teplo k tomu a sú veľké problémy s týmto chalani. Toto ozaj, dajme z toho voľne, čo sme si povedali na začiatku zápasu. Nie je to zlé, dá sa zlepšiť, chlapci, hlavne to, že držme loptu, nemôžeme hrať v jednom tempe, nemôžeme to za každým búchať hore. Nejde to takto, aj keď z toho boli šance. Ako zatiaľ hodnotíte prvý polčas? Tak mali sme veľa šancí, no ale bohužiaľ, nepremenili sme. Jednu ste premenili, jedno brno tam bolo. Boli tam už byť tri. Takže je to tak. Praj ste nevyhrali 11 mesiacov. Je to tak, je to pravda, je to smutné, ale pravdivé. Ale tak usmievate sa, takže nie ste taký smutný. Nie, to je z toho nie. Chleb nebude lacnejší, idem drahší. Široké vidno, že chcú. Viacej vybehávajú, to znamená viac labdy zberajú a viac aj utočia. A prakticky Gabú to nemal priadnu šancu, no nemal. Výsledok je taký, aký je, hej. Chyba troška šťastia, hej. Tri góly mohli dať, hej. No a myslím, že taký zápas je vyrovnaný, hej. Čo v druhom polčase budete hrať? No dúfame, že sa to otočí, že budeme víťazi. Však vyhrávate, keď sa to otočí, tak prehráte. Ale že otočíme tú smolu, že vyhráme. Vyhrávame? Tak je to OK. Vyhrávate, 1-0. Po dlhom čase vraj vyhrávate. Dobre, super, tá viera, že po dlhom čase. Tá, chvála Bohu. Viari sme zadný zápas nevyhrali, sme sami remizy a dneska keď vyhráme, pijeme do rána. Keď prehráte, alebo remizo, tak čo? Ideš. U nás je taký zvyk, že vyhrám, pijem, prehrám, pijem. Zatiaľ prehrávate 0-1. Ako si videl ten prvý gól? A tak išla to spoza obranu lopta, čakal som, že je byť poliate hrisko, že to pôjde pekne, sklzom ku mne, zabrzdilo to, išiel som rukami, bohužiaľ, nedošlo to ku mne. Prišla nejaká výčitka cez polčas? Prišla. Bol tam jeden komentár, no ale tak bohužiaľ, čo stalo sa. Vyhrávate 1-0 po 11 mesiacoch. Aký je to pocit? Je to výborný pocit. Čo do druhého polčasu? Chcete to udržať? Chcete pridať? Dám im góly, koľko pôjde a bude to dobre. Druhý polčas začali aktívnejšie opäť hráči Širokého. Snažili sa streliť poistku. Gól, ktorý by im priniesol kľud na kopačky. Proti boli hostujúci obrancovia. Strela a la ľufťáčik. A následný natiahnutý kabátik. Za čo si hostujúci zadak vypýtal? Nie. Žltú kartu. Domáci boli blízko k pretrhnutiu nelichotivej šnúry 11 mesiacov bez víťazstva. Pred našimi kamerami cítili šancu. Druhý gól pre Široké pridal Paťo Grejták. Po druhom góle mohol prísť aj tretí. Penalta sa však nepískala. V tomto prípade rýchly Dávid Varga sa postaral iba o nepresné zakončenie. Jozef Katriňák nastrelil iba bočnú sieť. A Paťo Grejták na miesto strely iba spadol. Domáci viaceré dobré príležitosti nepremenili. A ako to už býva zvykom, nedáš, dostaneš sa, potvrdilo aj v tomto zápase. Hráči Gaboltova to zahrali na presný center. Ten si našiel hlavu Rastia Javorského. Znížené na rozdiel jedného gólu. O pár minút na to hostujúci brankár kiksoval opäť. Lopta ho popálila, no pre jeho šťastie neskončila v sieti. Diváci opäť žiadali penaltu. Myslím, že tu sa kopať nemala. Na druhej strane boli hostia blízko k vyrovnaniu. Lopta len tak ušla hostujúcemu útočníkovi.
Hráči Širokého chceli ešte streliť dáky gól, no dopriatý im už nebol. Nestrelili ho ani hostia. Tými na záver predviedli ešte hlavičkovú show, rozhodca ukončil zápas a domáci tak po výhre 2-1 ukončili 11-mesačné čakanie na víťazstvo. Zrejme je to aj vďaka našim kamerám. No ako sa páčil zápas dnes? Výborne, 2-1, 90. minúta, krásne. Oslavy už prebehli? Ešte len prebehnú oslavy. Teraz už, ak bolo odpískané, už oslavy prebehnú. Tak ako sa páčil zápas? Výborne. Hrali sme. To je hlavné. Tatko veľa kričal. To nie je tatko! Dobre, ja som kursný otec. Ja že priateľ ešte. To by bol väčší prúser. Super! Prúser? Po 11 mesiacoch Široké konečne vyhralo zápas. Čo to pre vás znamená? No ako znamená, že asi sa zlepšujeme, alebo aj môže byť, že ste prišli vy, sa zlepšili oni. Chlapi, ako dlho ste čakali, kým ste si mohli zaspievať tento pokrik? 11 mesiacov. Chudí to. Nezabudli ste ešte text piesni? Zabudli, ale máme tu predspeváka. Spokojnosť so zápasom, s výsledkom, s výhrou konečne? Výsledkom, s tou energiou určite áno. Dobre to bolo. Už vieme, ako budú oslavovať fanúšikovia. Dneska, keď vyhráme, pijeme do rána. Hráči, ako oslavujú vás? Chalani, neviem, počul som, že na Širovu idú teda. A ja v zahraničí, takže takto. Ale počul som, že tu sa pije len po vyhratých zápasoch, čiže tu sú všetci abstinenti. Vyzerajú takto?